nič nové na programe dňa. A dnešný človek miluje nové. Je to priam diagnóza. Držať krok s novinkami. Oháňať sa novinami. Pod sprchou správ vymývať si hlavu. Tak rýchle ich chrlia do éteru, že jedna druhú vlastne zožerú. Nad hlavami píčia sa naduté bruchá s nadpisom News. Netrúfam si odhadnúť, aký veľký by musel byť ten bus, čo uviezol by správy 1 hodiny. A čo potom ten, čo by za úlohu mal uviesť dennú dávku tlače, denníkov, týždenníkov, mesačníkov a občasníkov, našich súčasníkov. A ku všetkému ten digitálny svet. Myslím, že i oblaky sa naľakali a vodu na mlyn času si pre seba nechali. Všeličo dobré, aj múdre ľudia vymysleli. Tak je. Stroje človeku zobrali ťažkú prácu. Človek potrebuje pracovať. Bohužiaľ, nechce sa mu upratovať. Hoď sám to všetko rozhádzal. Pokazil. Zahodil. Dúfa, že Matka Zem na jeho špinu vynájde spôsob, ako a kam s ňou. Áno. On nám to zvládne. Lež to, čo bude na dne jazera našich prehneškov a bied, nebude chutiť nikomu. Len ohňu. A to bude to peklo, čo za sebou necháme. Keď nepríjmeme pravdu o poznaní, že máme zodpovednosť za to, aký bude po nás tento svet a akí budú tí, čo po nás prídu. Verím. Áno, verím, že toho dobrého je vždy o kúsok viac. A preto, keď večer pozerám na mesiac, vraviem vám, bol si tu pred nami a budeš i po nás. A tvoj úsmev, čo posielaš našej matke, Zemi, je tu aj pre nás. Ďakujem ti. Ten úsmev je tu od stvorenia sveta, ktorý je aj nám.